Ale napríklad taký pohár vody si pokojne pred tým počítačom môžete dať. To keby niekto aj nasnímal, tak práve naopak išli by ste príkladom ostatným. Dnes máme Deň vody a o jej dôležitosti pre človeka sa budeme rozprávať s našim hosťom Attilom Forgonom, ktorý je country manažer SodaStream. Dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Príjemné dobré ráno. Budeme sa rozprávať aj o tom, ako tú vodu využívať samozrejme ekologicky. Voda je mimoriadne dôležitá pre nás, ale povedzme si o dôležitosti vody. Prečo je pre ľudí tak dôležitá? Ako sa hovorí, tak voda je základom života a mali by sme my všetci asi robiť všetko preto, aby sme ju chránili. Mám na mysli teraz vodné zdroje primárne. A nepochybne voda je dôležitá aj pre organizmus náš ako taký a odborník je vlastne odporúčaná ako najlepšia možná tekutina, ktorú si môžeme do tela dať a má samozrejme niekoľko pozitívnych vlastností a funguje ako taký dobrý služobníček pre náš organizmus, pretože zabezpečuje naozaj mimoriadne dôležité funkcie, detoxikuje organizmus, funguje ako distribútor rôznych živín alebo kyslíka trebárs do buniek tela a tak ďalej. Takže a termoregulačný účinok voda ako taká udržuje našu telesnú teplotu, takže naozaj veľmi dobrý prvok a mali by sme myslieť na to, keď využívame tú vodu, akým spôsobom ju aj chránime, aby sme ju mali vždy čistú k dispozícii. A poďme teda na to, ako šetriť tou vodou v domácnosti. Základné, to už asi všetci poznáme. Viacej sa sprchovať, menej sa kúpať. Keď si umývame zuby, asi by sme nemali nechať odtekať vodu, len tak pustený vodovodný kohútik. Mali by sme kupovať šetrnejšie spotrebiče, či už je to práčka, umývačka na riad. Ak náhodou nemáme umývačku na riad, mali by sme šetrnejším spôsobom umývať ten riad, nenechávať opäť odtiec tú vodu úplne zbytočne do otoku. No a druhá vec je, že my tú vodu považujeme za takú samozrejmosť a teraz hovorím o pitnej vode, pričom milióny ľudí na tejto planete by nám vedeli rozprávať o tom, že čo je čo pre nich tá voda znamená, čo pre aká je nich vzácna. pitná voda znamená, aká je to pre nich vzácnosť. Povedzme si viac o tom, že o tej pitnej vode našej, prečo je taká vzácna a prečo je dôležité ju chrániť. Posledné údaje hovoria, že 8 miliónov ľudí na svete nemá vôbec prístup k pitnej vode. My na druhú stranu žijeme v krajine, aj okolité krajiny sa môžu tým píšiť, kde máme veľmi kvalitný zdroj pitnej vody. A na druhú stranu ten paradox, treba si uvedomiť, že vo svojej podstate väčšina slovenských domácností alebo akože obyvateľov tejto krajiny sa sprchuje a splachuje pitnou vodou. V kontexte toho, čo sme si povedali, je to veľmi paradoxné, čiže mali by sme o to viacej si vstúpiť do svedomia a chrániť tie vodné zdroje. Ja si neviem predstaviť, že sa rozprávam s človekom, ktorý väčšinu svojho života nemá prístup k pitnej vode, naozaj, že nemá ten prístup a povieme mu, že my splachujeme pitnou vodou alebo sa umývame tak, že hodinu sme pod tou sprchou alebo 2 hodiny vo vani si užívame. Obrovský luxus. No, je to luxus, ktorý si treba uvedomovať. Vráťme sa ale k tej pitnej vode, že aké množstvo vody by sme mali asi denne vypiť? Všeobecná premisa viacero odborníkov, robilo sa na to milión výskumov už, ale 2,5 až 4 litre je asi ten údaj, na ktorom sa zhodli naozaj odborníci. Záleží to od telesnej hmotnosti, fyzickej aktivity. Samozrejme, keď športujete, tak potrebujete väčší prísun tej pitnej vody, ale v zásade platí, že pitná voda je pre vás to najvhodnejšie pre organizmus, čo si môžete dať a tak hydratovať telo. Veľa ľudí holduje, miluje bublinkovú vodu a často ju teda kupujeme v PET fľašiach. Zrejme aj tu existuje nejaký ekologickejší a rozumnejší spôsob. Určite existuje. Tá balená voda svoje opodstatnenie naozaj má v prípade, keď nemáte prístup napríklad k pitnej vode. Čož náš prípad nie je. O to zaujímavejšie je, že keď sa pozriete do obchodov na tie obrovské haldy balenej vody, áno, keď niekomu nevyhovuje pitná voda z vodovodu, trebárs chuť a tak ďalej, môže si ho zvláštniť a samozrejme následne si ľudia môžu kúpať rôzne ochutené alebo len čisté perlivé vody stolové. Ale lepším riešením je si tie nápoje pripravať doma pomocou prístrojov na výrobu perlivej vody, kde vďaka jednému stlačeniu si pripravíte perlivú vodu, ktorú môžete ochutiť ovocnou šťavou, kúskami ovocia, bylinkami, babičkyným sirupom, keď chcete niečo sladšie predsa. Takže dneska naozaj existujú rôzne spôsoby, ako pristupovať ku konzumácii pitnej vody, aj ochutenej, iným spôsobom, než len tým vláčením z tých obchodov. Úplne zbytočne.
Pán Forkan, ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie. O vode by sme vedeli rozprávať naozaj veľmi dlho. Máme pre vás ale dôležitý oznam pripravený. Tak, ak chcete mať aj vy doma vždy čerstvú perlivú vodu, je to veľmi jednoduché. Môžete sa totižto zapojiť pri príležitosti Dňa vody do súťaže o štýlový výrobník sódy SodaStream Duo. No a čo treba urobiť? Kliknite na Facebook Telerána a napíšte, prečo by ste sa výhercom mali stať práve vy. No a výhercu vyžrebujeme potom v pondelkovom Teleráne 25. marca. Cenu do súťaže venuje e-shop sodastream.sk. No a posuňme sa ďalej. Sme sa rozprávali o vode a k vode by sme mali pridať